Čaute, keďže je nový rok, ktorý je plný veľa predsavzatí, takisto aj ja by som si chcel dať jedno, pretože tento projekt, aj celkovo cvičenie, strava a všetky tieto veci okolo mi kompletne zmenil život. A jediná vec, ktorou som sa ja nikdy nestotožnil, ani sa nikdy nestotožním, je fajčenie. Preto od nového roku som si ja práve dal takéto predsavzatie, že prestanem fajčiť. Aktuálne sa mi to darí 5 dní a týmto by sme vlastne celý náš projekt chcel motivovať aj ostatných ľudí práve touto kampaňou, ktorá sa volá Zlomená cigareta. Tým, že sa vlastne môžete k nám pridať, ku nám všetkým. Prostredníctvom nás budete vzdielaní na stránke a môžeme sa navzájom nejakým spôsobom potiahnuť, nejakým spôsobom sa podeliť proste o naše pokroky práve podľa mňa v tejto zlej veci. A vlastne prvýkrát v nejakých takýchto výzvach alebo podobných súťažiach nebudeme nikoho obmeňovať, ani výhra nebude žiadna, ale na záver vyhra práve vaše zdravie. Takže dneska prvýkrát zlomím symbolicky jednu cigaretu a takto to budem robiť každý deň, ktorý si nezapálim.